Dnes si ukážeme fotovoltický systém hybridný s batériami nainštalovaný na hoteli v Bystričke. Máme tu nainštalovaných 65 kW vo fotovoltických paneloch, z toho sú rozdelené na východ, západ a juh podľa dispozícií strechy. Prebytočná energia sa ukladá do batérií o kapacite 180 kWh. Za mnou môžete vidieť technológiu, ktorá pozostáva z AC rozvádzača, DC rozvádzača, meniča a 3 batérií. Každá z týchto batérií má kapacitu 60 kWh, teda dokopy tu máme inštalovaných 180 kWh batériového úložiska. Toto úložisko sa dá používať či na nabíjanie a vybíjanie podľa spotových cien, nabíjanie a spätné vybíjanie do spotreby hotela podľa prebytkov, dá sa používať ako záložný zdroj vlastne. Za normálnych okolností sa batérie nabíjajú z prebytkov výroby fotovoltiky. To znamená cez deň, keď je pekne, sa baterky nabijú a večer sa začnú vybíjať. Batérie majú nastavenú rezervu v kapacite niekde pri spodných percentách, záleží podľa dohody so zákazníkom, ktorú si ostanú držať v prípade, že vypadne elektrina z distribúcie. Vtedy my vlastne vieme celú prevádzku držať na záložnom zdroji a teda není prerušený komfort zákazníkov ani prevádzka či kuchyne a ostatných služieb daného zariadenia.